Ľudia, vítam vás u dnešného nového videa s partom 2 na Angela a pokúsime sa ho púšťať na čo najväčší tir. Ale ešte predtým som si kúpil tento nový skin, ale to nie je všetko. Keď sa pozriete do shopu a pôjdete sa doprava hore, 41 gimov. Toto stojí koľko? 39, tak poďme na to s vami otvoriť. Rozdvoj sa, prosím, rozdvoj sa. Áno, ale vása by tam padla. Hod. Spajko, na spajka. Keď tam pôjde na spajka, tak bude push. Na spajka a bude push. No, aj na broka by mohla byť v pohode. Rozdvojila sa. Áno, 4. Áno, heberský. Áno, a dve vásaby. To čo je? To je neuveriteľné. To čo mi padlo? To čo je? Na Edgara. Na kouta nevadí. Inferno! Áno! Inferno! Yes! Srď! Mám síce na max tyra, ale to nevadí. Heaven skin. Ako? Tara, nie? Tara! Tak to je jaká pekná. Tak toto sa mi stalo prvýkrát v živote. Mne normálne bušíš srdce. Pozrite sa na to, mi toto všetko popadalo. Vidíte tam dole toho Finxa? Z toho vyjde videjko a pokračovanie. No ale keď trošku pôjdeme nižšie. Finx. Pozrite sa na tento týr, ale nebudem vám viacej prezradzovať. Možno keď za brokami to pôjde, tak možno by sa to dalo nejako. Ty vogo, mne normálne padol evensky na tú taru. A tá tara je, akože mi sa tá tara moc nelúbi, čo vám poviem. Nelúbi sa mi moc, ale čo s tým narobím. Tak z tohoto poďme sa na jakom mám týre a možno z toho vyjde video, že ja go pušujem. Mňa zaujíma, či má Tara aj nejaký toto. Pasabutina. Keby mala, tak tu by som vždycky chcel. Tak. Nehýtal som samozrejme nikoho. Aha. Paráda. To je zlý začiatok. Veľmi zlý začiatok. Ale jak mi ten event skin, škoda, že tam nebolo 8. Ježiši. Tak to by som dobre vyskočil zo stoličky, ty kakas. To čo mi padlo, to je neuveriteľné. Absolútne neuveriteľné. Áno, neuveriteľný kill. Áno. Počkej, dojdem k tomu. Pozrite sa. Bim. Na jeden hit. Ash. Boom. Ešte si dám. Boom. Poď, rýchlo. Áno. Čo, koľko je? Opa, baboš. Coca-Colosas. Unos dos, trebitroso. Ballerina cappuccina? No. Espresso, signora. Dosť pekný kill. No poko ma zabiť nemôže, ne? No mám 1593 HPček. Idem sa healovať radšej. Toto neviem, či je moc healovanie. Aha. Vôbec to
nevadí. Dobre. Nebudem sa k tomuto vyjadrovať. A ako si môžete všimnúť, už mám všetkých bravlerov. A ako som toho dosiahol? Tejto veci. Kúpil som si Brawl Pass. Asi Brawl Pass som si kúpil Brawl Pass. Ale už mám dosť veľa na ten... Ježiš, sme sa chceli pozrieť na tú Taru, či má, ale podľa mňa Tara nemá. Tara podľa mňa 100% nemá. To je dosť na nič, keď Tara nemá. No, nemá. To je dosť na nič, ale máme túto, tak ešte by sa nám hodil napríklad ten Angel na pušenie. Škoda, že mi nepadol Angel, už by sme hneď, už som si zbytočne kupoval ten skin. To by som bol akože aj toto úplne vybúchaný, ale aj by som bol úplne z toho mimo, takže... Dneska tu nejsem s nikým, A zajtra vyjde video z FC Mobile viete, čo tu bol taký ten Tom Brawl Stars? Som s ním hral. Neviem, bez tomuto. Tak on teraz má FC Mobile, má tam 111 rating týmu a ja si s ním proti nemu zahrajem. Tak určite si nezabudnite dať odber a aby vám neuniklo napríklad to video z FC Mobile, ale aj rôzne inšie videá. Takže kľudne ako chcete. Za chvíľu budeme pušovať rankedy. Potrebujem aspoň nejakú power cube-ku. Nečakal. Chalan skočil úplne na neprázdno. Z tých brawlerov, čo mám Max 4, je to dosť na nič, keď to je na nich tento. A keď sme už u tých brainrotov, tak kľudne si pozrite moje video, teda short na kanále. Je tam level easy, level medium, level hard a level impossible v hádaní brainrotov. Bam. A už som to aj tam akože aj dával lajky na komentáre. Príklad Lenke Vyšpaderovej, takže... toto je pán Colt. Áno, zabil som ho. Ani keď som nemal nabitú túto. Tu dám na blízko, hneď na jeden hit. Aha, takže on môže ničiť steny. Pán Frankič. Vy ako sa máte vo svojom živote? Pozrite sa. Bím. Počuj, čo? Ja som to netrafil? Bím, 4080 s 3 power cubeckami. Dneska to vidím. Asi som nepovedal na začiatku videa, že ako by to mohlo vyzerať. Ale ja si myslím, že by som to mohol pušnúť na tú 28. Ale mám obmedzený čas, takže... Kiriňa. To sa nahylujem. Ďakujem. Bim, bang. A
keď chcete, môže výjsť aj video za Meepla. Nemal som tam skákať, mal som si radšej počkať. Mám 4 power cubky, ja by som mal, neviem koľko som ich tam mal. Ach, ja som pokakal, takzvané pokakal. Teraz je 16:26 a ja môžem tak do 50 cca, tak potom ukončíme video, uvidíme na aký tier sa nám to podarí a podľa toho snad na tú 28. Vytol som už 4000 damage. Ježiš, ja vlastne môžem chodiť cez vodu. Ja som tuto ani nevyužíval, ja môžem tuto. Jej, počkaj, hej. Tak ktorá má? Ona tam mala okolo seba. Tak to chcem, aby mi padlo. Ja som mi tam vôbec nevidel. Čo bolo? Sa musím pozrieť, snad má hod iba. Asi musí mať hod. Haha, ty si teda dobrý, no. Je si ten náš sprejček. Byl. Wow. Ajajaj, vadí. Sa nahybujem, keď aj ty. Ty kokos. Áno! Toto je to práve orkové. Let's do this. Tier 27. A už sa naozaj k tej 28 blížime. Jaký som mal cieľ? No, je tu Hank, Edgar. Už som púšal od tej, čo bolo zo video, kde som púšal tých 47 000, tak už som odtedy púšal nejakých 500 cca pohárikov. Aj 600 áno, 600, nie 500 niečo, ale cca 600 pohárikov. Ježiš, nechaj ma, prosím. Čo som ti urobil v živote zlej, čo som došiel k tebe, domov a vyfackal ťa? Hoppa, haboš, baboš, kokakuloš, frankuloš. Hoppa! Balerína kapuči. Hej, 3 HPčka, toto si využijem. Toto ja využijem, ja nejsom nejaký... OK, radšej som to využil, lebo on by potom mohol byť aj prvý a bolo by to úplne na nič, takže... Tak toto som absolútne nečakal. To bolo niečo neuveriteľné, čo sa práve teraz v tejto domácnosti u mňa doma stalo. To bolo absolútne neuveriteľné. Toto svet nevidel. Toto, čo sa tu práve stalo. Opa, baboš. Oni jasne tímujú, je to vidieť. Že oni tímujú, lebo oni išli 2 po mne, keď mohli ísť aj po sebe. Už by to nič nemalo byť, že? Sa nemýlim, nemalo. Dobre. Lily tam zabila toho kroua. To zaujímavé. Nemal som vychádzať. Aspoň, ale môžem ju trafiť aspoň. Kde je to Lily? Bude tuto, že? Na 100%. Niekde... No presne. Tak toto bolo čo? Ty kokos, toto bolo čo? To, čo som práve spravil. Ani neviem sám. No, to bolo jasné, že tam boli obidve také silné.
Za chvíľu je to tu a budem mať ten týr. 28. $7200 damage na čestku. To je fakt. Pán Kenjino. Petardíňo, krokodíľňo. Ja ho nechám na pokoji, ja nie som nejaký. OK, mám ultimu. To som si chcel iba tak na ňom nahrať, nechcem zabíjať radšej Edgara. Ty kokosak, ten jak skáče. Jaj, ty kakas. Ty vole, tak to čo mi dal pán Henkič? To je Angelino. Roberto Firmino. Je tu aj Neymar, Timer, Skibidi Palmer. To bolo neuveriteľné a náš sprej sa stále neminie. Healing. Hau. Ukrivý. Gangster in the Nutella. Veľmi dobré. Tu je ten Angel na začiatku, čo bol, ja som ho tam videl vtedy. Nemá ani power cube, tak to je dobrý chudák. Čo flexíš z gadgetov? Čo flexíš? Sa správaj. Gangster Fudera in the Nutella. Škoda, že to bolo tak, že už tá zóna bola pri nás. Týr 28. Toto bol môj cieľ. No, aký máme čas? 34. Poďme to dopušovať. Ja by som akože dal aj tú 30, keby mi akože bol dobrý čas. Keby bol dobrý čas, tak by mi 30 aj vyšla. Podľa mňa. Keby som hral takto, jak doteraz, druhé miesto skoro každý tú hru, tak by to bolo dobré. Piper s 3680 HPčkami? Na jakom pavriu má? Ja som strašne krivý. Kriste, pane. No tak toto je kríza, jak Manchester United. Dun. Ma dun. Din. Ma dun. Nie, 82 HP. Jaj. Tak toto som dobre koľko mal. Gangster Fudera in the Nutella. Tretie miesto je tiež v pohode. Bronze 3. Koľko nám pribudne pohárikov? Plus 48. A Bravo klase nič nebudeme asi mať. Toto je inak môj klub, chleba najlepší. Toto je aj môj friend Adamek, má samý Max 4. Pozrite sa, kto je tuto hore. No, to by sme aj my mali dosiahnuť, že? On má jedného, tak to má vysoko a nemá taký tak Perl, na Max 4 nemá Maxku.
Takže, OK. Vyzvedneme si čo tu 75 kreditov do fejmu. OK. Vyskúšame teda tú tricinu. Vidíme, jak to pôjde. Tam je Hank. Práve o tom hovorím, do prdele. 10,800 damage. Aha. 10,809 damage. To mi tak tých 9 pomohlo, že? Pán Macy. Čo sa s vami deje? Wow! Kilíňo, Frankulíňo. Wow. Ďakujem za powercube, chlapci. Akože... Díky, fakt. Ďalšie 2? 3? OK. Tak toto je dobré. Piperka... Tu čo mi dala za damage? To čo bolo za svinu toto? To čo bolo za prasa? To je kakas. Toto není normálne, čo mi ona dala. Ježiš Margotka. No je tu Piper, Hank a najviac powercube mám. Asi ja. Oni ale dvaja týmujú. No najdáke, oni dvaja týmujú. Vidíme. Ježiš Byron. Prečo nejde po ňom, akože však mal čo s ním filmuje, alebo bude toto mal spraviť kakáčo, alebo neviem, jak sa to povie, mal spraviť kakáčo. Možno z týru 28, kámo! Ja som ho zabil! Prepáčte, toto čo bolo? Prosím vás, toto čo bolo? Ale to čo je? Tak ja zabijem Edgara, ty kokos, jak najväčší frajer a on mi dá proste útinu jak úplný digiško. Pani Šáková na nebestiach. No tak toto mám aj Jana Finksa. Takže... Poď rýchlo, ber, bam. Rýchlo, poďme, makame. Hopa, 10,950. Ideme ďalej na stred. Tak. Wow. Som dosť v zlej situácii. Presne tak ako tejto mimo. Prečo všetci po mne? Ja neviem, akože to pretože mám manžela. Kokos, ja dám na jeden hit tohto. Eevee som dal na jeden hit. Kokos. Ne, prečo po mne? Na čo ti to je k tvojmu zlému životu? Máš zlý život, proste. Ten, kto po mne ide, tak má zlý život, proste. Má. Wow. Čo je toto?
Hej, mi sa tu laglo. Ale aj on. Jos. Hit. Tam mám 2 power cubky a zabiješ ma. 6 pohárikov, 42. OK, máme 8 minút na 6 pohárikov. To je dosť v pohode. A čo na to, pán Berry? Myslím, že je to úplne v poriadku. Din din dun, ma din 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 dun, din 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 dun, ma din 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 dun. To je ten Angel Spin aj. Chalan mal šťastie tak jak ja. Teda čo? Tak som mal toho, počkej, nemám power cubeku, musím u niekoho získať power cubeku. Že by to? Ding. Dobre, jednu mám. Dun dun dun, Zahur, and I love ballerina cappuccino. Me, and I love ting, Zahur. Yeah, and I love ballerina cappuccino. Yeah. Stačí mi byť tretí, stačí tretí mi byť. Ty si ale Nutella. Zabíhol. Top 2 som ja s Angelom. Tak, toto, ale mám tier 30. Wow, ty, to bolo celkom, dneska mi to celkom šlo. No a uvidíme sa zajtra u FC Mobile videa a zatiaľ čaute.